Poznať svoju históriu je dôležité a ešte dôležitejšie je zobrať si ponaučenie z chýb, ktoré sme v minulosti urobili. Aby to však bolo možné, snažia sa rôzne organizácie pripomínať udalosti, ktoré predchádzali našim smutným dejinám. Jednou z nich bola aj Mnichovská dohoda 1938. Táto Mnichovská dohoda vyplynula z toho, že Nemci v Československu chceli odtrhnúť a vrátiť sa do Nemecka k Hitlerovi. Boli sfanatizovaní, bojovali, rozvracali Československú republiku a nakoniec naši tzv. Spojenci Anglicko a Francúzsko nás hodili ako korisť Nemcom, teda Hitlerovi, aby sa mohol rozpínať na východ. Pritom Československo vzniklo pred viac ako 100 rokmi ako spoločný štát Čechov a Slovákov, ako oslobodenie spod maďarského a nemeckého útlaku. Čiže toto sme nedokázali si ubrániť a malo by to byť poučenie aj pre súčasnosť, kedy veľmoci si robia svoju politiku na úkor malých krajín. Výstava je spoločným projektom Ruského veľvyslanectva, Ruskej historickej spoločnosti a Banskobystrického múzea SMP. Poprvýkrát ju otvorili priamo v Banskej Bystrici pred rokom, no keďže je putovná, postupne sa dostáva do rôznych slovenských miest. V Bánovciach sa jej otvorenia vo štvrtok 17. októbra zúčastnil aj kultúrny atašé Ruskej federácie Nikita Griščenko. Ja som veľmi rád, že môžem dnes ju tu otvoriť. Táto výstava odhalia nové podrobnosti historických faktov, na ktoré sme nemusíme zabudnúť, aby táto história nezopakovala. Tento rok oslavujeme 75. výročie Slovenského národného povstania a budúci rok budeme oslavovať 75. výročie víťazstva druhej svetovej vojny. A to je to naša spoločná história a spoločné víťazstvo. Musíme o tom pamätať, že sme spolu porazili fašizmus a máme taký spoločný pohľad na historické fakty a to je veľmi dôležité pre naše krajiny, pre nás. Samotného otvorenia sa zúčastnili nielen zástupcovia mesta a Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov, ale aj študenti gymnázia Janka Jesenského. Aj mnohí pedagógovia súhlasia s myšlienkou poskytnúť dnešným mladým ľuďom čo najviac informácií a pohľadov na všetky udalosti, ktoré sa v minulosti nielen v našej krajine, ale aj na celom svete udiali, aby sa v budúcnosti dokázali správne a triezvo rozhodovať. Je veľmi dobré, aby si študenti nielen našeho gymnázia Bánovcia nad Bebravou, ale vôbec študenti pripomínali históriu národa, pretože kto nepozná históriu národa, nevie si oceniť ani prítomnosť. A preto je veľmi dôležité, aby študenti poznali Mnichovskú dohodu, celú jej históriu a vedeli načerpať z tejto minulosti a vedeli si takto oceniť prítomnosť, v ktorej žijú. V priestoroch Mestského kultúrneho strediska nájdeme 14 panelov, na ktorých sa nachádzajú originálne dokumenty v ruštine s fotografiami, ale aj slovenské preklady, aby bola výstava dostupná všetkým generáciám. Táto výstava je rozložená do niektorých tematických oblastí, to znamená, bolo to Anšluz Rakúska, to znamená prvý nástup Hitlera a jeho agresívnej politiky. Potom bola májová kríza, keď ako prvé boje Nemcov, nemeckých skupín v Československu, až prišla k septembrovej kríze, keď prakticky, ktorá predchádzala Mnichovskej dohode, podpisu teda Mnichovskej dohode štyrmi veľmocami, Anglicko, Francúzsko, Nemecko a Taliansko, odtrhnutí časti územia od Československa. Bohužiaľ, toto nekončilo tým, že sa priznalo odtrhnutie území s nemeckým obyvateľstvom, ale na tomto sa priživili a teda ako hyeny sa správali aj bohužiaľ aj Polsko, aj
Maďarsko, naši terajší súčasní spojenci. Všetko, čo sa stalo v minulosti človeka, národa či celého sveta, už nedokáže ovplyvniť nikto z nás. Ak sa ale budeme snažiť, môžeme pripraviť lepšiu budúcnosť pre naše ďalšie generácie. Celá výstava je inštalovaná v Mestskom kultúrnom stredisku, kde ju môžete navštíviť a prezrieť si jednotlivé panely vždy počas pracovnej doby až do 31. októbra. Všetci ste vítaní.